Čaute, takže sme si vymenili mikrofón s Baškou. Čau, Baši. Ahoj. Baška, ako všetci určite viete, je fitnesska. Máš pauzu? No, takú nechcenú pauzičku. Dúfam, že to je len pauza, že to není koniec kariéry, uvidíme. Čo sa stalo, prečo? No, dostala som takú nejakú zdravotnú diagnózu, čo by asi malo kto chcel počuť, ale ja dúfam, že to je riešiteľné a behom takého týždňa budem vedieť. Trénuješ však? Pravdu? Ja som za posledný rok bola vo fitku asi 30 krát. Vyzeráš dobre. Vyzerám tak krv a mlieko, tak pekne jak baculka, no. Ale necvičím vôbec už skoro rok. No behom toho roka sa cvičila možno že mesiac. Keď som bola v príprave vlastne teraz na jar, ale potom sa to prerušilo. Máš tu pretekárov? Mám tu dve dievčatá, jednu mám fitnessku, v ktorej sa strašne vidím a dúfam, že ju budem vedieť viesť tou cestou, aby bola úspešná, aby napredovala, lebo proste myslím si, že má v sebe to, čo potrebuje mať každá fitnesska a potom tu mám jednu bikinárku, ktorú si myslím, že by mohla mať v budúcnosti úspech a mohla by si už všimnúť a dúfam, že sa aj teraz práve podarí nejak presvedčiť nominačnú komisiu o tom, že by mohla ísť na tú Európu, dúfam. Hovorím o Lucii Kodadovej? Áno. Čo hovoríš na Lucín výsledok na Patriot Cupe? To je Vranov, že? My sme boli veľmi, veľmi akože prekvapení, neviem, či sklamaní, lebo ono, ten výsledok bol až tak strašne iný, ako sme všetci čakali, že tam už ani sme neuvažovali nad tým, že akože kto bolo lepší, ale že kde sa stala chyba, lebo to už bolo vyslovene takého charakteru, ten výsledok, že tam sa musela stať nejaká iná chyba, neviem si sa aká, ale ja dúfam, že teraz sa to nejak napraví a že aj do jej nejakej kariéry to vniesie nejaký svetlý moment, pretože už Lucia je demotivovaná, lebo takéto výsledky v podstate sa jej stávali nejak pravidelne, dá sa povedať, a ja dúfam, že dnes sa to prelomí a že konečne sa jej nejak podarí odštartovať tvoje kariéru, v ktorej ja fakt verím. Ja tomu verím tiež a držíme Lucii palce a tebe taktiež. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.